Regenerácia ako štvrtý a posledný pilier, o to viac dôležitejší ako podpora všetkých troch predošlých. Si myslím, že je veľmi dôležitá, hlavne z toho dôvodu, pokiaľ chce človek vykonávať nejakú fyzickú činnosť dlhodobo, treba to určite zanedbávať. A naschvál začínam takýmto introm, aby som poukázal možno aj na regeneráciu nielen fyzickú, ale taktiež aj mentálnu. Takže pozdravujem vás z nádherného miesta z Amalfi. Pri najmenšom cestovanie je jedna z foriem mentálneho úniku, aspoň pre mňa. Čiže toto video nebude teda iba o fyzickej regenerácii, ale taktiež aj o tej mentálnej. Slanina. Na noha. Máme asi týždeň a nejaké drobné do samotného závodu. A ja som si pripravil posledné video pred samotným závodom, čo je regenerácia jej formy. Aspoň teda podľa čoho sa ja riadím. Toto je pre mňa dôležité na to, aby som dokázal vykonávať danú činnosť dlhodobo čo najväčšom bezpečí, aby som bol čo najviac zdravý pri či už samotnom výkone a taktiež aby nedošlo k nejakému zraneniu. A ukážem potom aj nejaké výsledky, že ako prebiehala moja samotná príprava a ako to táto konkrétna regenerácia aj potvrdila. Základná forma regenerácie je tvorená hlavne takými, dá sa povedať, troma celkami. Je to strava, spánok a psychická pohoda. Tieto tri veci sú pre mňa úplná alfa omega v aj terajšej príprave na samotný Hyrox a potom v podstate pri každodennom cvičení. Ono je jeden z takých dôvodov, že prečo som v podstate začal na začiatku, hneď v tom impre s psychickou pohodou je preto, lebo aspoň ja to tak mám, že pokiaľ nie som psychicky OK na tom, tak viem, že mi to negatívne ako keby ovplyvňuje aj samotnú stravu, že či už dajme tomu, že skipnem nejaké jedla, alebo len proste nechcem možno jesť v takom množstve. A taktiež to platí potom aj so spánkom. Keď keby som pred tým zaspavením nejakým spôsobom vystresovaný alebo nemám niečo doriešené alebo rozmýšľam nad niečím, tak viem, že tá kvalita toho spánku nie je na takej úrovni. Ono sa mi to potom častokrát aj hneď ukáže na nejakých objektívnych dátach, že či je to napríklad HRV, alebo potom aj na kvalite spánku, že čo sa týka tých hodnôt hlbokého spánku a tak ďalej. Čiže práve preto som začínal to psychickou pohodou, lebo napriek tomu, že je to už téma, že ktorá sa akože otvára a medzi športovcami je zrejmá a známa, tak stále som to chcel ako keby zdôrazniť, že pozor na túto stránku. Je dôležité, aby človek spravil fakt, že maximum preto, aby sa nachádzal v tej psychickej pohode, alebo potom to môže či pozitívne alebo negatívne ovplyvniť aj tie ďalšie štruktúry tej samotnej regenerácie, v konečnom dôsledku je samotný výkon. Dobre, čiže strava. Strava je taká forma regenerácie, ktorá je extrémne dôležitá pri akomkoľvek športovcovi, ktorý to robí či už profesionálne, alebo potom má len cieľ nejakú súťaž, alebo sa chce zlepšovať a tak ďalej. Ja som zástanca toho, alebo ja som v tej škole toho, že že čokoľvek sa nachádza u nás doma a nezjem ja, tak zjem to ja. Hej? Čiže je mi to úplne jedno, že čo tu mám, proste, že či sú to čipsy, alebo že či je to pizza, alebo že či je to proste, ja neviem, zdravé jedlo, alebo nezdravé jedlo. Ak sa to tu nachádza a dojde na mňa to, že že som hladný po výkone, tak mi je úplne jedno, že čo zjem to.
A práve preto dokážem urobiť nejaké opatrenia, medzi ktoré patrí napríklad to, že väčšinu času u nás doma sa nenachádzajú potraviny, že ktoré by mi vedeli v úvodzovkách ublížiť v tom samotnom výkone. To je to, že dodržiavam tú stravu. Nechci povedať, že 100%, ale myslím si, že je relatívne dostatočne vyváženie, bez toho, aby som mal nejaké zdravotné komplikácie. A súčasne, aby som vedel posúvať ten výkon, nechcem povedať, že úplne, že krém de la krém, že sa posúvam, že neuveriteľným rýchlým spôsobom dopredu, ale je to dostatočné na to, aby ten posun toho výkonu tam bol. Hej? Ja som na začiatku spomínal aj tie výlety. Ja keď sa nachádzam, dajme tomu na výlete, a teraz to bolo tiež tesne pred súťažou, neviem koľko, 3 týždne alebo 4 týždne pred súťažou. Boli sme v Neapole a ja som si hovoril, že OK, že ty kokos, že nebudem tam jesť pizzu. No určite. 4-krát v podstate, alebo 3-krát, alebo 4-krát z 5 dní, alebo zo 4 dní som mal pizzu. Ale v podstate ten metabolizmus bol už dostatočne, či už rozbehnutý a súčasne predtým tam tá strava bola dostatočne fajn na to, aby som vedel, že mi to neublíži. Čo sa týka možno nejakého môjho cieľu v deň závodu, že čo sa týka mojej formy a akým spôsobom chcem vyzerať a tak ďalej. Čiže nechcem ako keby poučovať o strave, ja som není človek, ktorý sa jej venuje na profesionálnej úrovni. K stráve len toľko, že čím komplexnejšia strava, tým lepšie v podstate pre to samotné telo. A súčasne každý, že kto má problém so stravou, a ja to viem, lebo to mám aj vo svojom okolí s veľa ľuďmi, že ktorí ich ako keby častokrát ich trápi, dá sa povedať, že čo spraviť so stravou alebo nevedia hýbať so samotnou hmotnosťou, tak častokrát to začína o tom, že čo máš doma. Hej? To znamená, že to, čo budeš mať doma, to budeš jesť. A to tak aj vždy bolo a že to tak bude. Keď dôjde, dajme tomu, na mňa kríza s tým, že potrebujem cukor a mám doma ovocie a viem, že doma nemám sladkosti, tak no aké mám možnosti, hej? Keď je, dajme tomu, že je 9 hodín večer, tak sa nezoberiem z domu a nejdem proste niekam do Billy kúpiť si sladkosti, aj keď občas sa aj to stane, ale využijem v podstate to ovocie, že ktoré mám doma, hej? A je to v podstate zdravšia alternatíva k tomu, že by som si mal dať, ja neviem, ty kokos, 40 kg Haribo cukrikov, alebo niečo v tomto zmysle. Svetú trojicu teda doplňa už len tá posledná časť regenerácie, asi tej najviac esenciálnej, a to je spánok. Spánok je dosť akože špecifický, že čo sa týka samotnej regenerácie, lebo aspoň ja cítim účinok toho, že či spánok je dobrý alebo nie je dobrý okamžite na športovom výkone. Ďaleko viac to cítim pri behu alebo pri aerobných aktivitách, ako to cítim pri nejakej silovej aktivite. A to z toho dôvodu, že srdcová frekvencia u mňa je následne vyššia a taktiež v podstate to telo je v úvodzovkách, dá sa povedať, že lenivejšie. Čiže netreba to určite zanedbávať. To úplne najjednoduchšie, najzákladnejší vzorec, že ktorý som si ja naučil. Taktiež s priateľkou je to, že chodíme pravidelne spávať v ten istý čas. To rozmedzie je niekde medzi 10 hodinou až okolo 11. Ak ide Liga majstrov, tak žiaľ je to o niečo neskôr. Je to asi 11:15, ale už ma začína aj tak vypínať okolo 3:45 tak či tak. A k tomuto ja používam potom aj nejaké objektívne dáta, alebo teda skúmam si objektívne dáta. Napríklad Garminu, kde si porovnávam teda hladiny samotného spánkového skóre, ktoré som mal v daný deň s predošlými dňami. Taktiež si pozriem aj veci, čo sa týka HRV, aká výška toho samotného HRV bola, že či tam náhodou nie je nejaká vysoká odchýlka. Ak je, tak súčasne si to potom porovnám aj s ďalším toolom, čo je Ultrahuman Ring, ktorý mi dá potom taktiež aj inakší pohľad na rovnakú problematiku a viacej sa dostávam potom k tým objektívnym dátam. A súčasne, ako som už aj spomínal pred chvíľkou, tak v podstate porovnávam to so svojím subjektívnym pocitom a aj na základe tohto potom upravujem ten daný tréning v danom dni. Dobre, čiže toto boli formy regenerácie, že ktoré sú pre mňa najviac príznačné na v podstate prípravu na samotný výkon.
Poďme sa ešte teraz v rýchlosti pozrieť na to, že aký výsledok bol dosiahnutý aj na základe dodržiavania predošlých pilierov, súčasne aj samotnej regenerácie. Čiže v prvom rade si ukážeme teda telesné zloženie, ktoré som meral InBody v čase, s tým, že v podstate toto je posledné meranie, ktoré prebehlo ešte 3 dní pred samotnou súťažou. Teda absolútna hmotnosť je 81,8 kg, hmotnosť kostorového svalstva 41,2 kg. Ďalšie hodnoty vám nebudem veľmi ukazovať alebo nemusíme ich prechádzať. Avšak čo je dôležité z dlhodobého hľadiska pri dosiahnutí akéhokoľvek cieľa, nie je ani tak koncové absolútne hodnoty, ako skôr to, že akým spôsobom človek sa hýbe. Čiže ja som začínal v podstate, dajme tomu, že tú prípravu 16. augusta v 25. roku, s tým, že dajme tomu, že to ukončenie 5. februára a môžeme sa v podstate, môžeme si prechádzať tým samotným pomerom. Čiže v tomto prípade išlo o začiatočná hmotnosť 85,2 kg, konečná hmotnosť 81,8 kg, čo je skoro v podstate tak, ako som plánoval. To znamená, že pre mňa ten plán bol niekde medzi 80 až 81, možno 82 kg ako súťažnú hmotnosť v deň súťaže. A súčasne v podstate tá svalová hmota, napriek tomu, že hmotnosť išla takmer o 3,4 kg dole, tak v podstate to kostrové svalstvo išlo prakticky o 1,1 kg dole. Čiže aj pri tom akomkoľvek cieli si človek teda nastaví, tak keď prichádza k zníženiu hmotnosti, samozrejme potom človek stráca aj z tej svalovej hmoty. Ten cieľ je samozrejme, aby tam tej svalovej hmoty zostalo čo najviac. A v podstate percento tuku išlo z tých 13,5 na 12,5, čo v podstate 1%, ako svojho času som tam mal 11,8. Akože tento rozdiel je už fakt, že zanedbateľný. Došlo tam k nejakým veciam, či už čo sa týka toho cestovania, potom aj zvýšeného objemu cukrov, ktoré prijímam. Čiže takto nejako vyzerá potom priamo aj to hodnotenie, ktoré máme v InBody. Toto je možno aj taká vec, ktorú chcem potom odporučiť každému, kto či už začína cvičiť alebo je pokročilý cvičenec a tak ďalej, raz za čas v kľude zbehnúť na to InBody, ktoré napríklad ponúka aj samotná Legia. V podstate dostanete objektívne dáta o zložení toho samotného tela. Čo InBody nevie a nikdy vám neukáže, aká je reálna výkonnosť, napríklad v aerobných športoch, na to sú inakšie metriky, ale pri najmenšom vám to povie o tom, že pokiaľ je tam nejaký cieľ, či už zvýšenia alebo zníženia hmotnosti, alebo zvýšenia alebo zníženia objemu svalstva alebo tuku, tak myslím si, že je to super nástroj. Dobre, ďalší v podstate nástroj, ktorý v tomto prípade je už objektívny nástroj na získanie informácií ohľadom v podstate tej športovej výkonnosti alebo posunu športovej výkonnosti, je napríklad Garmin. V tomto prípade sa pozeráme na prediktor preteku, ktorý Garmin vypočítava na základe behov, ktoré sa konajú hlavne vo vonkajšom prostredí, kde je v podstate prítomnosť GPS a v korelácii so srdcovou frekvenciou a tak ďalej. Čiže ak by sme začali plus minus v tom čase, kde som ja začal robiť to meranie podkožného zloženia tela, tak to bolo niekde tuto v oblasti augusta, kde prakticky, dajme tomu, že také rozhodujúce tempo pri tom samotnom Hyroxe bude tempo na 10 km, čo je v zelenom čiara, a polmaratón, čo je v podstate oranžová čiara. Čiže začínali sme niekde na nejaké odhadované tempo 5.10 a 5.39 ku polmaratónu a končíme prakticky niekde na 4.41 alebo 5.13 potom na samotný polmaratón. Čiže čo je super na týchto moderných technológiách je tá vec, že nemusia byť úplne presné, tieto dáta nemusia byť že 100% presné, aj keď Garmin je jeden z tých, ktorý je fakt, že relatívne presný, o to viacej v kombinácii so hrudným pásom, ale pri najmenšom to hovorí o pomere samotnej výkonnosti, ktorá keď sa v čase zlepšuje, tak je to dobrý ukazovateľ. To isté platí napríklad aj s nejakou váhou, ktorú máte doma a ukazuje vám prakticky podkožný tuk, tak s najväčšou pravdepodobnosťou jej presnosť nie je 100%, avšak pokiaľ sa v čase pomerovo mení
to zloženie tela smerom k tomu lepšiemu, alebo tak myslím v tom zmysle, že sa znižuje podkožný tuk, tak v takom prípade viete, že idete správnym smerom. Čiže ja v podstate už len poslednú vec, že čo chcem povedať v tomto videu, považujem tú samotnú prípravu za dobrú. To vidím v podstate ešte aj na týchto metrikách, to znamená, že prakticky moje tempo, ktoré mám na 1 km, sa na mojom prahu laktátu je veľmi v jednoduchosti poviem, že je to prakticky zóna, v ktorej sa človek dokáže nachádzať plus minus, 60 až 90 minút, s tým, že prakticky pokiaľ ju presiahne, tak už nedokáže udržať to tempo na tak dlhú časť v podstate. Čiže vidím, že ten posun samotného prahu laktátu je smerom k dobrému, to znamená, že to tempo sa zrýchluje, srdcová frekvencia plus minus podobná, niekde na úrovni 180 a 184 úderov za minútu. Čiže považujem tú samotnú prípravu za dobre zvládnutú, nehovorím, že vynikajúcu, ale dobre zvládnutú. A už len teraz čakám v podstate na ten samotný pretek, ktorý sa bude konať o 2 dní. Vo Viedni dúfam, že ten samotný cieľ, ktorý som si nastavil, tých 70 minút, alebo do 70 minút, že sa im podarí zvládnuť a následne sa dostávame k ďalšej sérii videí. Že veľká vďaka každému, že kto si to pozrel až do konca a verím tomu, že tieto informácie, ktoré som aj teraz poskytol, vám vedia pomôcť či už pri vašich prípravách, po prípade iba dosiahnutiu nejakého vlastného cieľa. A ak sa vám toto video páčilo, tak prosím nezabudnite mi hodiť like alebo subscribe, budem sa veľmi tešiť a verím tomu, že aj kvalita samotných videí sa do budúcna bude už iba zlepšovať a verím tomu, že sa vám to bude aj páčiť. Čiže díky pekne a servus.